Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Ale aj s Norbertom Lichtnerom. Dobré ráno do štúdia 54. Dobré ráno tebe, poslucháčom a divákom. Čítal si, ako sa, alebo teda tvrdenie, ako sa nespráva nevinný človek. A mňa by zaujímalo, ako sa správa nevinný človek, ako Kiska, ako Marta Šimečková. Ako to myslel? Ako napríklad Igor Matovič, daňový podvodník. Že ako sa správajú oni, ako sa správajú títo nevinní ľudia. No nič, mám tu pre teba bombastickú správu. Počkaj, ja ešte dodám k tomu, kde bolo progresívne Slovensko, keď teraz zbiera podpisy za odstúpenie obvineného podpredsedu parlamentu. Kde bolo progresívne Slovensko, keď predseda vlády bol plagiátor. Keď plagiátorom bol aj minister školstva, či predseda parlamentu. Zbierali sa podpisy? Či plagiátorstvo to je v pohode? To sa dá, lebo plagiátori sú zrejme aj oni. Len, samozrejme to, denník N, alebo denník SME či Aktuality na svetlo Božie nevytiahnu. No poď, bombastickú správu daj. No, končí Smer, hej? A všetko teraz prevalcuje progresívne Slovensko. Dostanú teda novú, neochvejnú, špičkovú, superinteligentnú, superakčnú posilu. Dávid Puchovský na sociálnej sieti oznámil svoje rozhodnutie obliecť si politické tričko. Lovec hoaxov sa rozhodol vstúpiť do PS. Prvým Puchovského cieľom je vyhnať Roberta Fica z politiky. Na Facebooku sa Puchovský vyznal, že ako štátny úradník a príslušník policajného zboru získa priestor a podporu na prácu v prospech demokratických a bezpečnostných záujmov Slovenskej republiky. Pravda, teda na svoj obraz plný tolerancie len pre tých, ktorí s ním súhlasia. Citujem novú posilu progresívneho Slovenska. Z tohto sna ma v roku 2023 vytrhla najhoršia vlastizradná proruská a deštruktívna vláda Roberta Fica. K moci sa dostali tí najneschopnejší, prím začala hrať stranická servilnosť a ochota robiť čokoľvek, len aby sa konkrétne ľudia nedostali nikdy za mreže. Konštatuje Puchovský, sťažujúce na manipulácie a útoky od agresívnych jednotlivcov a ich proxy kanálov. A tak sa podľa vlastných slov po odchode z polície stal občianskym aktivistom. Lebo vyšší záujem je viac, Adrianko, ako útoky z tých najvyšších politických poschodí. Vysvetľuje teda svoj postup Teploš z Rajky. Hej? A samozrejme, ktorému vlastná medicínka absolútne nechutí. Neviem, z akého dôvodu mu to nechutí. Uvedomil som si, citujem ďalej tohto teplého Rajčana, uvedomil som si, že tam nedokáže naplno realizovať svoje ciele a plány. Začal som uvažovať, čo s tým. Nechcel som sa ničine prizerať, ale konať, zobrať to do vlastných rúk a splatiť dlh za obrovskú podporu a dôveru, ktorú som od vás celé tie roky cítil. Odo mňa najviac, ja viem. Je to pre mňa radosť a zároveň záväzok. Preto som sa rozhodol vstúpiť do politiky a podal som si prihlášku do progresívneho Slovenska. No, a teraz ešte, aby ste vedeli tie jeho plány a vízie, aby ste, keď budete voliť progresívne Slovensko, za čo volíte. Ja neverím, že nevolte, iba verím, že aby ste vedeli. Vyhnať Roberta Fica a jeho posluhovačov z politiky. Zastaviť ruský vplyv a eliminovať rozmach hoaxov. Čo keby si sa porozprával ty buzerant s Grölingom, aby prestal púšťať hoaxy, čo? Ďalšia vec. Vybudovať a zefektívniť silné nadstranické, sebavedomé, bezpečnostné inštitúcie. Čo, zastavme korupciu, teda, korupciu. Zmodernizovať vzdelávanie pre nielen mladých ľudí, vrátane vytvorenia systému silnej prevencie voči extrémizmu a terorizmu od najnižšej po najvyššiu úroveň. A posledné, bojovať za rovnoprávnosť všetkých občanov a občaniek bez rozdielu toho, koho ľúbia.
Akú rovnoprávnosť si vzali za to, že ty ľúbkáš papeky leštiť? Čo? Kto ti čo kedy urobil? Ty debil na Slovensku. Hej, bez toho, čo ľúbia. No, dobre, tak ty ľúbiš papeky a ja ľúbim bôčik. Každý máme niečo. No. Takže, aby ste vedeli, hej, tie pohnutky, počas posledných vyše 2 rokov som na desiatkách ciest po celom Slovensku videl motivovaných ľudí, ktorí to ani dnes nevzdávajú. Nezdávam to ani ja. Mm-hmm. Hlavne, že on šíri hoaxy a čo, stačí ti? napríklad, no, on ide niečo hovoriť o hoaxoch. Mnohokrát vypustil niečo a neospravedlnil sa. Za brata sa musel ospravedlniť. V kuse klame si vymýšľa, debil. Rozumieš. A on bojuje proti hoaxom a proti dezinformáciám. On chce, aby sme boli všetci rovnoprávni. Kde si bol Puchna počas pandémie, keď sme sa tu delili na očkovaných, testovaných, prekonaných a tých, ktorí boli dezoláti, ktorí odmietali toto. Keď tá strana, do ktorej vstupuješ, navrhovala povinné očkovanie. Len tak mimochodom. Toto ti nevadí. Ty hovoríš o slobode. A tvoji budúci koaliční partneri v úvodzovkách demokrati by všetkých, ktorí majú iný ako proatlantický a probruselský názor, by ich chceli povypínať a pozatvárať. Toto je tvoj boj za slobodu. Takto si zrejme vy predstavujete slobodu. Slobodu mať len jeden správny názor a všetky ostatné potlačať a umlčiavať. Toto je podľa teba demokratické. A za toto ty bojuješ. To potom si diktátor. So sklonmi k diktátorstvu, že? Kde bol? Kde sú moje sexuálne a kdejaké práva, keď mňa chcela opichať cigánka? Ha? Vtedy si sa neozval? Vtedy ti to bolo jedno? Hej? Ale nie, však on ma chce to opíchať. schvaloval, veď. No však. Bojoval proti hoaxom. A bojoval proti hoaxom. Čo ti mám na to povedať? To sú takí odborníci v tom progresívnom Slovensku, že to čo oni dokážu, to nikto nevymyslí. To môžem povedať zodpovedne. Napríklad túto pani Štólová mala problém so suchom, čo je na Slovensku. A vyzývala, prosím pekne, ministra Tarabu, aby s tým niečo urobil. Ja keď som toto videl, ja som išiel do kolien. To normálne, to je jak v Matrixe. Máme za sebou najsuchší apríl v histórii meraní. Slovenský hydrometeorologický ústav úplne oprávnene bije dnes na poplach. Ak to pôjde takto ďalej a podľa všetkého to tak vyzerá, môžeme povedať, že to, na čo sme vždy boli zvyknutí, že nám tečie z kohútikov doma voda, už toto leto nemusí byť samozrejmosťou. Minister životného prostredia Taraba, pod ktorého spadá táto agenda, on túto situáciu absolútne nerieši. Ja sa naozaj pýtam, čo robí Tomáš Taraba v tieto dni? Pretože keď sa pozriem na jeho výstupy, keď sa pozriem na jeho tlačové konferencie, na jeho tlačové správy, sociálne siete alebo na jeho slávny podcast. Ja tam nevidím jedinú zmienku o suchu. A to je naozaj kritická situácia. On je minister životného prostredia. Táto agenda spadá primárne pod neho, ale je tiež vicepremiérom. Tak ja hovorím, nech sa podľa toho konečne začne správať. Veď to nie je len o tých funkciách a privilégiách, to je v prvom rade o zodpovednosti, ktorú on a celá vláda má voči ľuďom na Slovensku. Ja ho teda vyzývam, lebo to je úplne prvý primárny krok, ktorý by mu nemala hovoriť opozícia, ale žiaľ, tu sme a hovoríme mu to. Ja vyzývam ministra Tarabu, aby urýchlene požiadal o zvolanie krízového štábu. Krízový štáb je presne to miesto, kde si majú sadnúť po dôkladnej analýze, zhodnotiť rizika a navrhnúť nutné a adekvátne opatrenia na to, aby chránili zdravie, životy a majetky ľudí na Slovensku, lebo to je ich zodpovednosť. Nie natáčať si videjká na sociálne siete, hejtovať a ukazovať prstom na všetkých alebo odvádzať niekam pozornosť. Toto je ich zodpovednosť, preto to ich ľudia zvolili, tak nech láskavo konajú. Mňa by zaujímalo, ale prečo ona tam neuviedla nejaké riešenia, veď keď oni vedia, teda ako by sa to malo robiť. Či to bude jak za Komančanoro, poručíme vietru dešti. Neviem, dneska ráno dosť pršalo. Ale je pravda, že... No, ale podľa mňa Taraba zobral nejaký bubienok a okolo ohňa tancoval a vyvolával dažď. No, prehovorila do duše a kamaráde poskákal trošku cez oheň, jak Jánošik a zapršalo. No aj niekto by tvrdil, že z práškovania, no ale proste nepršalo. Nepršalo 2 mesiace alebo koľko, nie? Však strašne dlho nepršalo. Sucho je, hej.
je sucho. Dneska trošku teraz prchlo ráno, chcelo by to viac samozrejme. Hej, ale teraz by ma zaujímalo, ako ona chce donútiť Tarabu, aby Taraba donútil mraky, aby pustili nejakú kvapku. Toto neviem. Lebo za posledné 2 mesiace zamračené bolo ojojoj, z toho nič nevypadlo však. O čo jej ide? Pochopil si, lebo ja veľmi nie. Neviem, ako čo mal teraz, akože zasadla by ten krízový štáb a tam by čo vymysleli, že čo? A ako vyriešiť to sucho? Čo? Objednáme mraky z Jugoslávie, alebo čo? Čo chcela urobiť? Lebo riešenia, ale to vidíš, to riešenie nemá. Čo by robili oni? Lebo to vraj spadá pod jeho agendu. Čo na ministerstve majú sekciu trvalého dažďa, alebo čo? Ja tomu nerozumiem. A títo ľudia, táto, čo nememoruje, by chceli vládnuť a robiť Slovensko lepším. No tak by tu pršalo každý druhý deň. Už ešte aj to nebo sa nemohlo pozerať na tú tlačovku, tak radšej spustilo dážď. Sám Boh. No. Ale táto partia by rada prevzala a poslala do minulosti Fica, ale veď ste to už raz urobili, keď Fico nevyhral voľby. V 20. roku ste opratí napríklad Saskári, veď to sú progresívni liberáli. Saskári boli vo vláde. Smerodina, Oľano, prevzali ste opraty. A ako to dopadlo? Štát je v prdeli. Šikanovali ste vlastných občanov. Naď chcel povolať armádu proti vlastným občanom, čo neurobil ani Komanč. Ten Jarko Naď, ktorý teraz brúzda po Slovensku a teda naháňa si hlasy. Tak toto nech mi niekto vysvetlí. No a ako to bude vyzerať, Norbert, keď sa teda toho Fica konečne vyženú a postavia tú širokú koalíciu progresívci, Saskári a ďalší. Asi nejako takto. Král na ťahu teatri, Cigániková so Sulíkom versus Oľajňáci. Janka, vieš prečo? Preto to, Janka. Braňo, môžem požičať ti na chvíľočku, pero nemusíte mať strach. Počúvaj, stále to vyťahuješ, ja ti to podpíšem. Tu to máš aj s autogramom, dobre? Tu máš jednu, keď si chceš, Janka, keď chceš, počúvaj. Daj si to nad postel, Miško, Pozri, ja budem tu mi to rada. podpíš, tu je titulka plusky, vieš to vlastní plusku? Takto ja vyzerám, fakt? To vlastní plusku. Dobre. Povedz mi. A vieš o to? Penta. Mišo, Janka, prečo ty máš takéto krásne články, PR články, že Cigániková na jachte len v maličkých bikínach? Takto, viete čo, dobre, dajme to naozaj do nejakej... Ale pozor, čo, Horebesky, čo? Prečo Pán Čikoš. sexy poslankyňa Cigániková provokuje? Prečo sexy náha Cigániková vystavila hriešne telo? A takto by som mohol... Počkajte, ja si pamätám billboard s nohavičkami, A takto by som mohol pokračovať, ale vy viete, aj pán moderátor, že keď má niekto... Braňo, a teraz už môžem? Keď má niekto média, pán Král, nohavičky. Billboard to nebol plagátik? To bolo niekde na Blogu, internete. V fotka. blogu to mala fotku. No ale vidíte, Ale to už zabralo. to tak Dobre, chcel. počúvajte ma, nie. len to chcem dokončiť. Mišo, že sa neprepadneš že- od hamby v hentej žumpe. A prečo by som sa mal prepadnúť od hamby, keď hovorí pravdu? Tak to vyzeralo to vládne. Tak to Môžete. vyzeralo, Prosím vás, ubohé. Pravda je taká, že vieme, Áno, vy ste to spájali teda, pravda je že to mal taká, byť teda že benefit vieme, pre kto pani za koho Cigánikovú. kope, Michal, vieme, kto za dovolíš koho... mi reagovať na tie Prepač, obvinenia? dokončím, dobre? A potom mi dovolíš na Hej, to Ponti, Jedna veta a potom pani Cigániková jedna veta. Ideme k ďalšej téme. Jedna veta. A tá Diváci je? si urobia obraz toho, kto za koho kope. My kopeme za ľudí, my kopeme za pacientov a my kopeme za to, Dobre, aby na Slovensku táto bolo jedna lepšie. veta, pani Cigániková, ideme ďalej. Dobre, nebude to jedna veta, lebo bolo kople obvinený. Jedna vec, vášho šéfa som zažalovala za tieto blbé reči a bude sa mi za to spovedať. A jedna z mojich argumentov je, dala som si odmerať, koľko článkov o mne napísali, neviem, jak sa volá tá spoločnosť, čo vlastní tá všetky... Nie, není to Penta, oni sa inak volajú, tá spoločnosť, čo vlastní všetky News tie Media mená. Holding, pomôžem ti. Vidíš, ty to vieš, no. Tak to som si dala odmerať versus všetky Aj ty to ostatné, versus, neviem to. Ale A vieš. teraz už áno. Všetky ostatné médiá a vyšlo, že viac o mne písali v tých ostatných. Mišo, vieš, prečo o mne píšu, že som sexy? Lebo som sexy. To je celá vec. Ty si, Janka, No, Mišo, Ja len, že toto sú ľudia, ktorí chcú vymeniť Roberta Fica. Ja mám na toto dve slova, nebudú pekné, hej, ale ja to inak neviem nazvať. Toto je provinčný pôvol. Hej. Toto je niečo, čo môžeš
sledovať, neviem, jaké reality show z Floridy. Rozumieš, niekde tam v tých karavánoch, čo žijú tí ľudia. Toto je, lebo sa chováme provinčne a toto je. Však ich voľte, prečo nie? Ak chcete takýchto ľudí, hej, lebo cigánikov budeš voliť, lebo je sexy, hej, alebo čo? Doriti. Ona je sexy, ja jej to hodím a že moje deti budú splácať do konca života sekery, ktoré sa vybrali pod mojím menom, to ťa nezaujíma, že? Hej, z ktorých ty nič nemáš. Keby aspoň tak bolo, vieš, že teraz, ja neviem, oni predrbali tam 26 miliard, každý by dostal, ja neviem, 10 000 a išli by sme na výlet všetci a potom si povieme, dobre, tak naši parchanti to všetko poplatia, ale my sme sa mali ale super 2 týždne niekde. No nie. Ty z toho si nič nemal. Ale to platíš. A takisto tvoje deti. No a tak vidíš to. Vieš, prečo nepíšu, že je sexy? Lebo nemajú už ani o čom písať, títo kreténi. Hej. Tí novinári sú tak tupí, že nie sú schopní jednu normálnu vec vyťahnuť. Napríklad skritizovať tú vládu. Hej. Za veci, ktoré robí alebo nerobí. Nie. Budeme sa baviť o Cigánikovej. A ten debilko, ja neviem, jak sa volá? Šipoš, alebo jak sa volá ten Šipoš? Šipoš, áno, to je... A jeho toto trápi. Toto je tvoj, Šipoško môj zlatý, toto je tvoj oný politický comeback, alebo ako, čo je toto? Hej. A tí vaši voliči čo? Akože, on vyťahol na Cigánikovú, že je, ja neviem čo, jak to povedal, hriešné telo, a že je sexy a že o nej píše Penta, alebo teda nejaký oný, hej. A to akože čo znamená, že vy ste lepší než oni? Alebo ja neviem, ako, k čomu je to dobré takéto vyťahovať? Aká informácia k tomu príde k voličovi? Ako sa ten volič môže postaviť teda k tomu a povedať si, že dobre, je taká, my sme takí, hej, a on sa bude mať lepšie. Alebo to nemá absolútne nič spoločné so životom voliča. Však. Lebo toto je iba o vás. Vy provinčný pôvol. Rejím vám, na Floride, v tej najsmradlavejšom nejakom trailer parku, hej, tí ľudia sa správajú lepšie ako vy. Taká je realita. Hej. By som si odplul, ale mám tu drahú techniku. No, tak si zober vedierko a odpluješ si ešte raz. Strašiť, byť hlúpy a strašiť, to je u niektorých ľudí už bežnou súčasťou ich života. Daj si to vedierko, Norbert, upozorňujem ťa. No, ale my všetci pôjdeme, my všetci nás pozabíjajú, to je jasné, lebo však aj keď Putin išiel na Ukrajinu, tak mal zoznam ľudí, ktorí musia byť eliminovaní okamžite. Takže predpokladám, že by to bolo aj teraz tu. A okrem toho proste sa sem vrhnú aj Severokorejci, aj Čečenci, aj všetci. Takže záchody, chladničky, televízory. Panny. No, samozrejme. A deti? A deti? Keď už som vidím takú osprostenú tetku, Ľudmilu z Hornej Dolnej, tak už mi lezie na nervy tými svojimi rečami, tak ja hovorím, a už ste vybrali, koho z vnúčat necháte, aby odvliekli? A ona sa na mňa zdesene pozrie. Ale viete, že niektorá tetka povie, že a čo mňa je potom? Nech si vynúč. Áno. A toto je to hrozné, čo sa stalo na Slovensku. Charakterovo. Toto predsa nikdy nebolo na Slovensku, aby staré mamy, teda babičky, aby hovorili, je mi jedno, v čom budú žiť moji vnúci. Toto teraz hovoria voličky Fica. Vieš, aký ja mám z toho dojem? Že čo jej najviac vadí? Že tí Čečenci nechcú jej povymetať pavučiny. V dome. Alebo kde ich má, neviem, ale niekde. Hej. Ja si myslím, stále že toto je najväčší problém. Nechodia. Vieš čo, poviem ti jednu vec, ako, ja neviem, či mala zápal mozgový, alebo čo jej zničilo mozgové bunky. Je to smutné, hej. Ako,
ja mohol by som si tu z nej robiť srandu, aj čo si aj niekedy robím, a mohol by som na ňu nadávať, ja neviem čo, hej. A ja nevravím, že to bola bohviaká herečka, neviem čo, hej, ako, ale proste bola, hej. Toto je tak nedôstojné, to ryti. Kde sú tí ľudia okolo nej, že nikto by, vieš, že jej povedal, že mama, ja neviem, sestra, Magda, veď poď, ideme na výlet niekam, ideme tuto do Tatier, alebo ideme niekde. Kašli na tie kamery. Prečo? No to, vidíš, Tí, čo ste jej blízky, prečo ju nechránite pred tou vlastnou tuposťou, mi povedzte. Hej. To za každú, čokoľvek ona vybudovala za ten život, za posledné roky, proste s týmito je to, ničí to, je to nedôstojné. Hej. Ja apelujem nie na ňu, prosím ťa, aj má svoje roky, apelujem na ľudí okolo nej. Hej, pre Boha živého už. Hej, ale podľa hlasu, ktorý som tam počul v pozadí, tak ten rozhovor s ňou robil Eňo Korda. No tak. možno sa potúžili pred tým, ako to urobili, tak potom je to ako, možno je to vysvetliteľné. Možno sa obvinili. Ale naozaj je to smutné, keď sa pozeráš na ňu pri takýchto výrokoch. No. Pozri sa, ja každý, poznáte ma, hej, ako ja nepremárnem príležitosť, že som do niekoho kopol, rozumiem, že z neho urobil debila, alebo ja neviem čo, hej, ako to by som nebol ja. Ale niektoré veci sú už, rozumiete, to už hraničí s nedôstojnosťou toto celé. Nebudem ju komentovať. Apelujem na ľudí okolo nej, hej, to je celé, čo vám vravím, hej, pre Boha živého. Ak ju máte radi, tak ako, no, ideme hrať. Počúvate Rádio Infovojna.